Dobrý deň. Na nasledujúcom zapojení tzv. Dvojstupňového zosilňovača budeme skúmať vplyv spätných väzieb. Vplyv spätných väzieb ste možno aj na elektrotechnických meraniach už v 3. ročníku absolvovali. Trošku si predstavíme schému zapojenia a potom pôjdeme vlastne krok po kroku, čo v tých jednotlivých úlohách by sme potrebovali urobiť. V prvom rade v Multisime, aspoň 11-kovej verzii, si musíme zostaviť obvod podľa uvedeného prípadu. Sú tu dva nezávislé tranzistorové stupne, čiže prvý tranzistorový stupeň, druhý tranzistorový stupeň. Tieto zosilňovače sú nastavené tak, aby pracovali v pracovnej triede A, a teda pri pracovnej triede A ten kľudový pracovný bod, ktorý sa nastavuje týmito trimrami, pre ten náš prípad je nastavený takto, môže sa to u vás trošku líšiť. A potrebujeme dosiahnuť, aby ak napájacie napätie je 10 V, tak na kolektore musí byť v kľude, keď neprivádzam žiadny signál na vstup, presne polovica napätia, čiže okolo 5 V. Nemusí to byť úplne dokonalé, ale zhruba tých 5 V. Mal by som to nastavenie urobiť tak, že vypnem tento zdroj, vyradím si ho, odkontrolujem, či tu mám zhruba tých 5 V, mal by som mať prerušenú aj túto vetvu. To isté urobím aj pre tento druhý stupeň, prepojím to. A výhodou tej kapacitnej väzby je to, že tieto jednosmerné napájacie pomery sa mi nedostávajú do toho ďalšieho stupňa, prenáša sa mi len striedavá zložka. Nevýhodou zase je, že keď by som potreboval mať zachovaný prenos jednosmernej zložky, tak na to musí byť nejaký obvod pre obnovu. To má ale v takomto prípade tohto nízkofrekvenčného predzosilňovača, alebo nejedná sa o výkonový zosilňovač, nebudem potrebovať. Dobre, poďme sa pozrieť na to, čo by sme mali vlastne robiť. Toto je zapojenie pre zisťovanie vplyvu zápornej spätnej väzby. Pri zápornej spätnej väzbe výstupný signál musí prichádzať tak, aby bol v protifáze s tým vstupným signálom. Každý z týchto tranzistorových stupňov otáča, alebo je to zapojenie so spoločným emitorom, signál o 180 stupňov. Čiže 180, druhých 180 stupňov. Tú spätnú väzbu v tomto prípade máme zavedenú sériovú a prúdovú, je zavedená v týchto emitoroch. V momente, ak by boli otvorené tieto KA, tieto spínače, kondenzátor pre striedavú zložku neodskratováva alebo nestáva sa vodivým pre ten striedavý signál a uplatňujú sa mi tieto sériové emitorové rezistory. Čím väčší je prúd, ktorý preteká, tým väčší je úbytok napätia na tom rezistore a tým toto celkové napätie sa mi znižuje. A vlastne uzatvára mi umelo tento prechod báza-emitor. Tým vlastne zavádza tú zápornú spätnú väzbu. Čiže v tomto obvode záporné spätné väzby u každého zo stupňov zavádzajú tieto rezistory. No a my budeme chcieť zisťovať amplitúdovú frekvenčnú charakteristiku tohto obvodu tak, že raz bude bez spätných väzieb, teda tieto spínače sú takto zopnuté, druhýkrát to bude so zápornou spätnou väzbou, spínače sú otvorené, kondenzátory mi pre tú striedavú zložku nezabezpečujú prechod signálu a uplatňujú sa mi tieto zápornú spätnú väzbu zavádzajúce rezistory R5 a R6. Takže zapojenie predstavuje dvojicu jednostupňových zosilňovačov s kapacitnou väzbou. Po zostavení odpojíme generátor XFG1 a pomocou potenciometrov R10 a R11 nastavíme kľudové pracovné body tak, aby namerané jednosmerné napätie na kolektoroch bolo presne polovičné, teda by to malo byť 5 z tých 10 V. Otázka je, aký pracovný bod sme nastavili tou predchádzajúcou úpravou, keď je tam polovičné napätie, no ako už na úvod som hovoril, tak je to pracovný bod pre triedu A. Takže najskôr stlačením klávesu A zaradíme kondenzátory C5 a C6, čím spätnú väzbu vyradíme. Na generátore nastavíme pracovnú frekvenciu generovaného priebehu 1 kHz a 10 mV špička špička. Urobím dvojklik. Tu už mám zostavené to zapojenie. Pozriem sa na generátore. Mám 10 mV 1 kHz. Dobre.
Na osciloskope nastavme vhodné hodnoty časovej základne zosilnenia na vertikálnych zosilňovačoch. Zistujeme, že bez zavedenia zápornej spätnej väzby je zosilnenie pri pomerne malej vstupnej úrovni natoľko veľké, že už tu dochádza k limitácii, čiže toto si pozrieme. Teda priebeh je orezaný a skôr pripomína výstup z generátora obdĺžnikového priebehu. Následne budeme mať znížiť vstupné napätie na úroveň, pri ktorej dochádza k orezaniu a máme odmerať zosilnenie signálu zosilňovačom bez zavedenia zápornej spätnej väzby. Opäť je to pri tej frekvencii 1 kHz. Čiže tu máme nápovedu, že asi okolo tých 250 mikrovoltov a výstup 3,5 V špička, čiže nejakých 14 000 by malo byť to zosilnenie. Znova stlačíme kláves A, vyradíme blokujúce kondenzátory, zosilnenie poklesne, zavedie sa vlastne tá záporná spätná väzba, budiace napätie môžeme vrátiť do pôvodnej hodnoty 10 mV. Pre zosilnenie jedného z tých stupňov, vtedy keď je zavedená tá záporná spätná väzba, tak vlastne platí, že zhruba je to pomer kolektorového k emitorovému rezistoru, čiže 1000 lomené 100 dáva mi 10. 10 krát zosilní jeden stupeň, 10 krát zosilní ten druhý stupeň v takom prípade. Takže poďme si spustiť tú simuláciu, pozrime sa, čo máme na výstupe toho osciloskopu. Výstup je červený priebeh je privádzaný na kanál B, čiže na kanáli B mám pomerne malé napätie, znecitlivím ho, teraz sú 2 V na jeden dielik, 2, 4, vlastne ide zhruba do tých 5 V, to je napätie, ktoré mám nastavené z hľadiska toho pracovného bodu, cez to ten výstup nemôže mať. Na vstupe je vlastne 10 mV, jeden dielik, 10 mV je aj to budiace napätie. Mali by sme teraz znižovať toto napätie. Skúsme najskôr tak skúsmo na ten 1 mV ísť. Zastavím, spustím. Čiže stále to ešte limituje a tu potrebujem aj na výstupe peknú sinusovku, aby sme príliš nelaborovali. Ja som vtedy hovoril, že 250 mikrovoltov by to malo byť. Znova zastavím, spustím. Stále mi to ešte trošku na tej jednej strane limituje, mohli by sme sa s tým samozrejme ešte pohrať, ale skúsme to nechať zatiaľ takto. Čiže ak dám ja vlastne do pomeru, výstupné napätie je teraz nejakých 2 V, 2, môžem si pomôcť s týmito sondami, skúsme túto druhú. Čiže je to nejakých 3,38 lomené, a keď nájdem amplitúdu, tuto zmenším. Tak. Zase správne tie pravidlá, mali by sme mať aspoň nad polovicu, ideálne nad 2/3, čiže teraz je to dobre, čo do amplitúdy nastavené na tom osciloskope. Čiže 100 mikrovoltov jeden dielik, naozaj je tam teda tých 250 mikrovoltov, 3, nejakých 39 lomené a musíme toto previesť 242 x 10 na minus 6, tento pomer, to je vlastne to napäťové zosilnenie, ktoré si potrebujeme poznačiť. A potom stlačíme na klávesnici kláves A, musím byť v tej simulácii. Znova ju musím vypnúť, zapnúť. Vidíme, že zosilnenie výrazne pokleslo, ten výstup samozrejme už nie je nejako limitovaný, môžem sa vrátiť na 10 mV. Vypnem, zapnem. Musím toto zase takto povedzme upraviť. Kanál A je teraz 5 mV. Kanál B, nemám síce to maximálne zosilnenie, ako by som mohol mať, to zosilnenie mi pokleslo. Teraz je vlastne zosilnenie zhruba 100 krát. Čiže
Vstup je 10 mV, 10 x 10 na minus tretiu. Výstup mám okolo 808 mV, 808 lomené 10, nejakých 80 krát je to zosilnenie. Čiže nie je až také, ako by to bolo to teoretické tých 100. Dobre. Stavíme to, ideme pozrieť, čo by sme mali v rámci toho cvičenia. Čiže máme zmerať zosilnenie po zavedení zápornej spätnej väzby. Nie je teda až 100, záleží od toho, ako budú niektoré parametre a ten pracovný bod nastavené, ale zhruba okolo tých 80 až 90 bude to zosilnenie. Treba si z toho uložiť vlastne aj tie print screeny. Predtým, ako budeme ešte zavádzať tú kladnú alebo zápornú spätnú väzbu, budeme si chcieť urobiť tzv. AC analysis alebo striedavú analýzu. Budeme chcieť vykresliť amplitúdovú frekvenčnú charakteristiku, a to aj pre to zapojenie bez spätnej väzby, so spätnou väzbou a so skladnou spätnou väzbou. Postupujeme takto. Na to, aby som ja robil tú analýzu, teraz nie je podstatné, čo mám nastavené a čo budem vidieť na tom osciloskope. Ja vlastne chcem dosiahnuť stav, pri ktorom akože ten generátor mi bude od nejakej najnižšej skúmanej po nejakú najvyššiu skúmanú frekvenciu sa meniť, vstupné napätie bude konštantné a ja si budem zaznamenávať veľkosť výstupného napätia. Budem dávať do pomeru ten výstup k vstupu, teda bude ma zaujímať, aké je to amplitúdové zosilnenie. Idem cez ponuku simulovať, odtiaľto analýza a simulácia trochu inak tá ponuka vyzerá v tých starších verziách Multisimu. Čiže budem používať striedavú analýzu. Štartovnú frekvenciu si nastavím 1 kHz, povedzme, že si nechám aj tú koncovú frekvenciu do nejakých 200 kHz. Logaritmické priebehy budem, ale tu je dôležité, že pomer čoho k čomu budem nastavovať. Odkiaľ sa tu zobralo, lebo ja som tu vlastne nastavil a vytvoril som si vlastnú expression. Skúsme toto 16.7, odstránim to. Vytvoriť vlastný výraz. Tu je, že V16 lomené V7. Takto, OK. A nejdem to ešte spustiť, len to savenem, aby sme vedeli, odkiaľ sa vzali tieto údaje. Ja chcem merať výstupný signál k vstupnému. Potrebujem vedieť, ako sa mi volajú tieto vodivé cesty, tieto tzv. Networky. Práve kliknutie Properties, vlastnosti. A tu mám názov Net16, čiže to je to V16. V znamená, že napätie a na networku 16. A vstup, práve kliknutie Properties 7, čiže na networku 7. Preto som ja dával u vás, podľa toho, v akom poradí ste dávali tie cesty, to kľudne môže byť, čo ja V20 lomené V6, musíte si to takto pozrieť. Takže idem simulovať. Teraz budem skúmať ten obvod. Všimnite si, spätné väzby sú zavedené, to zosilnenie nebude nejaké extrémne veľké. Dobre, do 200 kHz takto výstup V16 ku V7. Ďalšie parametre nebudeme meniť, dáme to spustiť run. Chvíľočku, kým mi to vykreslí. Isto by som si invertoval ten výstup. Pekne môžete vidieť a podľa toho aj budete vedieť, či ste si dobre. So zápornou spätnou väzbou to zosilnenie není nejaké veľké, do nejakej stovky zasahuje. Nie sú tu nejaké veľmi špecifické negatívne vlastnosti, parazitné vlastnosti tých prvkov brané v úvahu. Tiež to neskúmam do veľmi vysokých frekvencií. Pri tých dolných frekvenciách ani tak ten tranzistor mi nespôsobuje problémy, ako skôr sa prejavuje už pomerne malá kapacita týchto väzobných kondenzátorov. Tento pokles by bol menší, keby tie kapacity boli väčšie. To skôr tú
tento dolnopriepustný pokles spôsobuje. Tu si ešte môžem nechať vykresliť mierku. Ak ste si všimli, nechali sme tam v logaritmickej mierke, tie priebehy sú potom zlogaritmované a o čo si tak plynulejšie, lepšie sa posudzujú. Toto si potrebujete print screen vložiť do tej správy. Klikneme teraz v oboch prípadoch na to Ačko, toto bude bez spätnej väzby, čiže to isté zopakujem, simulovať, analýza, spúšťam. No a sakramentsky väčšie zosilnenie nad 10 000, možno nejakých 13-14 000, ako sme si tam hovorili. Mám tu takýto priebeh. Toto takisto treba print screenovať, to je zosilňovač bez zavedenej spätnej väzby. No a ešte tu mám posledný variant, ten budeme robiť na tých ďalších hodinách. Tu je zavedená kladná spätná väzba. Tá kladná spätná väzba, no musí mi ten signál prichádzať vo fáze, bez fázového posunu, čiže musí byť v takej istej fáze. Mám ho zavedený cez túto spätnoväzobnú vetvu. Mieru tej spätnej väzby ja týmto posuvníkom môžem ovplyvňovať. Nastavme nejakú takú strednú úroveň, budeme pozorovať, skúste jednu krajnú, druhú krajnú polohu. Môžete ten výstup na výstupe osciloskopu pozorovať. Opäť uvidíte, že tých 10 mV je tu veľa, lebo tá kladná spätná väzba by mala ešte zväčšiť to zosilnenie, ak teda je možné oproti tomu, aké to bolo bez spätných väzieb. Vašou takou úlohou je premyslieť, že kde sa využívajú tie kladné spätné väzby, či sa využívajú u zosilňovačov. Nakoniec si povieme, že či sa vôbec u zosilňovačov používajú a kde má význam použiť u zosilňovacích prvkov kladná spätná väzba. Skúsme si urobiť opäť tú simuláciu. Opäť si pozrieme, že je to striedavá analýza do tých 200 kHz, výstup V16. Spúšťame to, že či bude ešte niečo viac. Tu už sa mi to ani nejako výrazne neprejavilo. Skúsme jednu tú krajnú pozíciu, druhú krajnú pozíciu, možno preto som to aj mal v takýchto mierach. Čiže opäť simulovať, analýza, spustiť. Skoro okolo tých 10 kHz, nejakých 4000 je to celkové zosilnenie. Čiže už tu k nejakému takému výraznému zosilneniu po zavedení tej spätnej kladnej väzby nenastalo proti tým predošlým prípadom. Skúsme ten druhý stav, tam by to malo byť v najmenšej miere. Áno, čiže tu mi to dosahuje zhruba k tej stovke, čiže ako by to bolo so zápornou spätnou väzbou. Takže podľa tohto treba si sprint screenovať, ale urobte pri tej kladnej spätnej väzbe tak, že to bude pri tejto pozícii 0 a ten priebeh. No a treba potom v závere porovnať, aký význam mali tie spätné väzby. Vo všeobecnosti u zosilňovačov sa používa teda to vysvetlenie záporná spätná väzba. Sice mi poklesne celkové zosilnenie, ale zase tá amplitúdová frekvenčná charakteristika, keď sa k tomu vrátim, tak sa sploští a v dlhšej oblasti mám skoro rovnaké zosilnenie. To je aj cieľom. Cieľom nie je, aby ten zosilňovač rôzne frekvenčné zložky v rôznej miere zosilňoval, zoslaboval, ale aby každá tá zložka bola v ideálnom prípade v rovnakej miere zosilnená. Kladná spätná väzba zase naopak sa využíva tam, kde chcem dosiahnuť nejakú kritickú mieru zosilnenia, chcem naplniť povedzme podmienky pre vznik oscilácií. No a vtedy sa mi zo zosilňovača stáva oscilátor a je to môj zámer, aby som nemal zosilňovač, ale aby mi to vytváralo oscilácie. A keď sa vrátim ešte k tomuto cvičeniu, že čo všetko tu budeme chcieť. Tu máte aj pekne ukážky toho, že čo budeme si chcieť zobrazovať. Ešte by sme si mali ukázať, akým spôsobom sa dajú tieto textové popisy hore vytvoriť. Úloha: porovnajte získané priebehy a diskutujte o význame zavedenia spätných väzieb.
Ktorú spätnú väzbu by ste zvolili u zosilňovača, ktorá sa dá naopak použiť pri konštrukcii oscilátora? Už sme to tu vlastne mali zodpovedané. Úloha zaznamenané údaje použite pri vypracovaní laboratórnej správy zameranej na zisťovanie významu spätných väzieb u zosilňovačov. Čiže vy vlastne presne toto použijete dovnútra laboratórnej správy, vložíte si tam pekne tú titulnú stranu. Tieto hodnoty, čo tu chýbajú, si vpíšete pre to svoje zapojenie. Tu v závere si printscreenujete a vložíte svoje namerané hodnoty a ešte tu dopíšete záver a vlastne tú laboratórnu správu ešte za nejaké 2 dvojhodinovky máte pripravenú. Ako pri tých, tu ešte zavediem, teda stlačím kláves A, otvorím to. Som u zápornej spätnej väzby, idem simulovať, analýza simulácie, tú striedavú prechodovú, dvojstupňový zosilňovač bez spätnej väzby, tuto už aj vlastne máme. Skúsme pozrieť ešte, aké sú to možnosti, zobraziť kurzory, spôsob, akým sú vykreslené tie jednotlivé body, to by sme ani nemenili. Pridať nejaké priebehy z tej poslednej simulácie, zobraziť mriežku. Skúsme pozrieť vlastnosti. Popis je striedavá prechodová, čiže nazvime to napríklad striedavá analýza dvojstupňového zosilňovača. A mriežka akej farby, že je vybodkovaná. Tá zvislá os namiesto magnitud môžem dať napríklad zosilnenie U2 lomené U1. Mohol by som si tu upraviť mierky, ak by som si to chcel po slovenčiť, tak frekvencia v hercoch, pravá os tu nemám, horná tu nemám, aplikujem. OK. No a toto už si môžete potom sprintscreenovať a vložiť do tej svojej laboratórnej správy. Zhruba na toto je zamerané to laboratórne cvičenie na zisťovanie vplyvov spätných väzieb. Vy ste to robili na elektrotechnických meraniach a jednak na tej stavebnici Festo. No a tentokrát to robíme v simulačnom prostredí, aby sme sa v tých svojich vedomostiach utvrdili, aby ste to o to lepšie vlastne vedeli potom aplikovať. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť.